Sociálne siete. To miesto, kde nám všetkým chýba čas na normálny život. Ale máme čas pozerať sa na fotky kávy, ktorú si niekto odfotil o 6 ráno. Dnes sa pozrieme na 5 najväčších absurdností, ktoré všetci robíme na sociálnych sieťach. A popravde, všetci to vieme a tvárime sa, že je to úplne normálne. Tak poďme na to. Číslo 1. Dokonalé ráno. Na Instagrame vidíte obrázky, ako jemne rozostrené lúče slnka dopadajú na čerstvo pripravenú kávu. Vedľa nej čerstvo opečený croissant, v pozadí kvetiny a realita? V skutočnosti sú tie fotky produktom 20-minútového aranžovania. 50 pokusov s rôznymi filtrami a najlepšie, tá káva je už dávno studená. To je ako keby sme všetci hrali Sims a fotili interiéry ich kuchyne. Prečo to robíme? Aby sme všetkým ukázali, že aj my dokážeme predstierať pokojný život? Číslo 2. Citáty pod selfie. Ako presne súvisí fotka v telocvični so slovami "Život je ako cesta vlakom, len zmen smer"? Nie, naozaj. Kto je ten génius, kto spojil filozofiu s potením na bežiacom páse? Alebo ešte lepšie, selfie s letným drinkom na pláži a pod tým citát od Dalajlámu. Práve šťastie nájdete v jednoduchých veciach. Áno, presne tie jednoduché veci, ktoré stoja tisíce za letenku, hotel a koktail na pláži. Číslo 3. Story spam. Každé moje sústo musíš vidieť. Pozrite sa, mám tu kávu a ešte koláč. Prečo máme potrebu ukazovať každé jedno jedlo, ktoré zjeme? Čo je ďalší krok? Pozrite, umyl som riad. Alebo toto sú zvyšky z mojej večere. Viete, čo by bolo zaujímavé? Keby ste namiesto toho natočili napríklad recept. Ale nie však, lebo je jednoduchšie ukázať len, že existujeme. Číslo 4. Prázdne otázky v popisoch. Čo plánujete na víkend? Prosím vás, kto sa naozaj stará o to, že Jozef z Hornej Dolnej ide opravovať cez víkend plot? A ešte lepšie, napíšte do komentára, čo vás dnes potešilo. Reálne si myslím, že ani ten, kto napísal, nečíta odpovede. Len potrebujú angažment, lebo Instagram algoritmus. Takže tu máte žiadna hlboká zvedavosť, len matematika. A posledné číslo 5. Dramatické odchody zo sociálnych sietí. Drahí priatelia, dávam si pauzu. Áno, dobre, ale prečo to musíš oznámiť? Veď choď, užij si pauzu a keď sa vrátiš, nikto si to ani nevšimne, že si bol preč. A najlepšie, keď o týždeň pridajú nový popisok s textom "Vrátil som sa silnejší ako kedykoľvek predtým". Neviem ako vy, ale keď má niekto takúto drámu, zaslúžil by si Oscara. A dáme si ešte bonusový, keď sa niekto hrá na influencera so 100 sledovateľmi. Možno by si mal začať tým, že pozve svojich kamošov, nech ťa sledujú predtým ako ponúkneš spoluprácu lokálnemu obchodu s ponožkami. Ale hej, každý nejako začína. Len možno netreba všetkým pripomínať, že sme stále na úrovni "občas pridám fotku psa". Tak čo, našli ste sa aspoň v jednej z týchto absurdností? Nebojte sa, a ja som vinný. Sociálne siete sú vlastne taký moderný divadelný festival, kde každý hrá hlavnú rolu. Ale to je vlastne na nich také zábavné. Ak ste sa zasmiali, dajte like, odber a zvoneček, aby sme sa videli aj na budúce. A teraz prepáčte, idem si odfotiť svoj obed. Čaute, čaute.